Ahojte, ja vás zdravím a vítam. Ja som Patrentino a dneska si ukážeme, ako z tohoto celestiala urobiť tohoto celestiala bez mačkania. Takže bez rebirtu 24-25, takže bez nejakého rebirtu. Brainrota dobrého spraviť. S nikým. Musíte mať dobrý speed, lebo to budete mať problémy. Dostať do Secret Array. Secret Array v 3 rámčekoch. Secret Lucky Block si zoberiem. A Matea. Teraz bežím preč. Máme 2 secretov a jedného UFO na zlepšenie many. Takže Mateo napríklad. To si vyupgradíme na level 180, lebo máme možnosť. Alebo potom môžete aj nižšie brainoty upgradeovať postupne na level 180, aby ste mali secretku level 180. Potrebujete na to aj jednu celestiálku, ak chcete celestiál level 250. Aj s mutáciou budem točiť, aby sme mali takéto dobré brainoty ako ja. Ale mutácie sú veľmi potrebné. Keby ste nevedeli, tak môžete držať, ale to na začiatku začína pomaly. Takto pomaly. Až potom sa to trošku rozjede. Takže Mateo napríklad. Najprv začínajte s tým mutáciovým, takže napríklad Glorbofrutodrillo, ale je tam UFO mutácia, to je dobrá mutácia a dáme si napríklad celestiálku po semafóriu. Teraz dáme do mašiny. Vykraštíme si za 3,7 milióna. Tu máme Job Sahur, ale toto je lacnejšie upgradeovanie, takže aj tí, čo môžu upgradeovať, odporúčam toto. Máte Job Sahur. Ja som získal teda Job Sahur. Už tiež veľmi dobrý, môžete si ho už takto postaviť. Ale keď chcete proste level 250, tak odporúčam viac brainrotov. Zase zoberieš tohoto UFO, vlastne toho celestiala, to Matea, ale môžete mať iných secretov samozrejme. A nemusí byť zrovna ten istý proces ako u mňa. Teraz teda mám ja takéto brainoty a padol mi Job Sahur z level 248 do mojej baseky. To asi stačí. Stačí to do mojej baseky, takže môžem si to vystaviť, to aj vám asi bude stačiť toľko to. A máme všetko. Toto je oficiálny tutoriál, ako získate mutácia. Si to mohli aplikovať. Takže podobný prístup je aj pri ďalšom brainote. Ukážem vám to. Napríklad tento Duk Gold. To je ešte počká.
Inotoast 3, no. Napríklad. Teraz to dám do tej mašiny a vykraftím. Obsahu 206. Teraz to nejde tak rýchlo ako predtým, ale to vôbec nevadí. Teraz ideme teda toho Matea to skombinovať. Takže Mateo plus UFO Job Sahur. Machine on cooldown. Tak sa ja prejdem. What? Ja potrebujem. Oni bežiame. Tam je diamant. Diamantové. Hneď beriem. Prosím. What? Máme diamantovú kovniku. Yes. To zachyblo. No máme diamantovú vec, takže. Tak. Zase si to teda vykraftíme. Stávajú sa takéto veci, že aj mi padne horší. Teraz sa mi to práve že stalo. Padol mi horší. Že sa level 200 niečo mi padol na 196. Tam sú nejaké poklesy, ale yes. Tak máme ďalšieho secreta. Ja idem teda toho brejota nejak oživiť, dúfam. Toto sa stáva veľakrát, že to proste klesne, ale budeme to upgradeovať, dokým sa nám to nepodarí. No máme nejakých tých brainrotov upgradenených. Mám ich upgradenutých a teraz môžem ísť kombinovať. Takže toto a bla bla bla. Ale si jo s tým... Kde sa mi podiel? Toto sa stáva, ale... Chce sa plnúť a máte inventár. Yes, takže podarí sa to, ale asi ho chcem mať lepšieho. Takže ešte tohoto zoberiem. I keď je 180 alebo 238 je akože to je veľa, ale to nám vystačí proste. Vy to neviete, ale to fakt funguje. Tak, ideme ešte tam dať teda to 7 biliónov. Nee! Ale tým, keď sa to robí zle, tak dokazujete tým to, že potom sa vám to lepšie podarí a potom v budúcnosti nebudete mať problémy. Tak ideme zohnať brainotov.
Toto budú oni potrebovať mňa. Lebo oni budú mať nedostatok secretov na upgradeovanie. A potom, že prosím, daj mi secrety. Ale ja nemám. A preto budem ich mať milión v inventári. Dostali sme ešte horšieho brainrota. To znamená to, že sa to restokuje. A ja restokovanie neznášam, tak idem sháňať. To je môj ďalší mutáciový brainrot. Ale viete čo, dám si to aj na duk. Všetky enchantovacie brainroty musia byť na väčšom leveli a naviac môžete na upgrade brať aj kozmiky a nemusíte len secrety, takže bude to v pohode. To bolo... Není to na enchantovanie, aj keď to je emerald, ale emerald je slabý pre mňa. Pomáha, keď si tu. Ne. Ale môžete aj komonky tam dávať, ako toto. A menšie dokonca. Že nemusí to byť level 180, ale level 180 lepšie funguje. Viete? S týmito brainrotami. Toto som nečakal zrovna. Že s týmto brainrotom Nubiny Kejkaniny, ktorý je na malom leveli, vieš urobiť takého dobrého level 233. Takže aj menšie levely a komonky a unkomonky a hoci ktoré brainroty vedia tam ísť. Tam pomáhajú. Čo? To duplikovalo. Ja mám extrémne šťastie. Toto je najväčšie šťastie, keď sa ti niečo duplikuje. Your luck duplicated your brainrot. Nemal som ani dobrý luck, takže to ani... Hell, teraz mi to extrémne padlo. To čo je? Takže môžu sa stať aj takéto veci, že naraz ti to nabije, že duplikuje. Vy chcete normálne levely dobre, ale ono ti to zduplikuje. To sú potom také... ale brainroty, ktoré na jednu chvíľu berieš, tak tuším, sú veľmi dobré. Si myslím. Áno, sú dosť dobré. Sú akože dosť dobré. 2, 1. To budem robiť asi furt. 8, 7, tako
toto na 2. Takže vidíte, niekedy sa s tým musíte len potrápiť, ale furt to funguje. Furt to funguje. Už mám 3 brainrotov, ktorí môžu ísť k môjmu proste zoznamu. Proste to je také dobré, že až. Napríklad, keď nepotrebujete ani tie mutácie, keď najprv nepotrebujete a potom budete potrebovať, tak stačí len dať 250 duk do crafting benchi, alebo niečo iné a potom diamond. Vykraftí sa ti z toho síce nudnejší level, ale keď dáte get the event has no už som dohral a ešte teda ideme dokončiť to tradovanie. A Ambalabo napríklad chytili naposledy a ten Diamond Duk teda. Toto všetko po semaforiny. Prečo teraz je to také hrozné? Vaše tie komonky, to len funguje. To len na tie komonky funguje. Ja milujem Minikej lebo ten mi spravil vždycky to najlepšie. Nemusíte mu veriť. Vidíte? Takže fakt aj sa dajú zmutáciovať veci bez toho, aby ste uhli progres. Len trošku peniaz, lebo do toho musíte dať a našporiť si nejak. Samozrejme, musíte byť trošku AFK, lebo ja som veľa bol, aby som získal toto. No a toto bolo všetko z dnešného videjka a